Je tam chalan, to je ten záverečný, vieš, sa tomu hovorí. Hej. Kaprík. Ale vieš, takto zasektieš, kokos cítiš, kokos balván a už to ide, vieš. A dá som na to pískača, lebo hore dolu je jednoduchšie, vieš. Počujem to hneď. A ja mám takto, keď pískam. Ale dobre. Táto udička, akože fakt, táto na takú slnček môže byť na túto. Ale vidíš, na tie pelety, tam, čo sú tam pri tebe. Tieto? Aha. Zadúpené, zadýpané, Játra. No játra, pečienka. Ale chápeš, že by to na tú pečenku išlo, chápeš to? To je slnce, nebo sa vieš, čo by si chytala. To hovorím, že ja som dúfal, že bude voľačo také, ako sumček. Nejaký malinký, taký, mne by stačil aj metrový inak. No jasné. Na udičku, na takúto. By urobil barandál. Pekný kaprík, pekný. Zbalíme. Šupko. Do dolnej pery. Ja som tento rok ešte jevol na kapre, prvýkrát som teraz jevol. Áno? Ja som v podstate tretíkrát na rybe. Ale pekné, zdravé sú tie kapríky. Narastú, za chvíľku budú z nich balvány. No, ale ja som rád aj týmto malým, vieš, že sú aj malé, lebo ono to narastie. Vieš, to je dobré takto, že takáto generácia je aj taká. Kupujeme, vieš, kapreloho. Dobre.